A ďalším takým mieskom tej knihy je to, ako hovoríte o tom prostáčikovi, o tom chorom chlapcovi, s ktorým ste chodievali po Bratislave. Ako sa privrával ľuďom a čo to s tými ľuďmi urobilo. Ja mám takýto zážitok, som raz čakala na psychiatra a povedal, že prídete do nemocnice, tak som šla do nemocnice, nie do ambulancie a sadla som si tam. Tam teda taká partička, sme sa tam zišli, veľmi taká podobná tomu vášmu parťákovi. A vyšiel tam oprava žiarovky a vymienial žiarovku a všetci teda kibicovali a debatovali. A bolo to veľmi krásne, že zrazu aj ľudia, čo šli okolo, proste sme vymieniali zrazu tú žiarovku asi 15. A debatovali sme popri tom, ja som im rozdielovala medzi tým cigarety, oni mi hlásili, že komu som koľko dala a že ten už nemal a ten mu nechce dať a im sa to zlomilo. Veľmi to bolo pekné, že zrazu aj tí zdraví, že tam vlastne proste vzniklo také napätie a veľmi príjemné podľa mňa pre všetkých. To ste veľmi presne povedali, že ten prostáčik ako otvoril oči a vlastne uši, tým, tá spontánnosť. Ja som s ním zažil krásne tieto. To bol dávnik, ktorý mal oficiálne vyšetrenie, ako predtým psychologička klinického vyšetrovala a tam bolo napísané IQ 33. Tak a bol to dávnik a dávnici majú ten potenciál taký veľmi krásny, emocionálny. Tak a skamarátili sme sa a chodili sme na bicykli po Bratislave a raz mi povedal, že Janko, ja som nikdy nebol holič a poď so mnou k holičovi. Mama má ostria na balkone iba a ja by som chcel zažiť aj holiča. Takto predstavte si IQ 33, hej, a on mi takto rozprával. Teda oficiálne výsledky vyšetrenia. Tak som myslel k holičovi s ním. To bolo krásne, hej, to bolo kaderníctvo, ja som otvoril dvere, on tam ušiel, pred zrkadlom sedela žena, ktorá bola namydlená, mala vlasy takto namydlené a pozerala sa do zrkadla. Prvé, čo urobil, povedala, teta, vy ste krásna, hej, to ona nikdy nepočula také niečo, keď bola namydlená, hej, vlasy takto, to a už tam začal prvý kontakt. No a potom si sadol k jednému pánovi, to bol asi jej manžel, ktorý na ňu čakal, a hovorí, že ujo, aj vy máte rád rybu. Takže to bolo tie prvé krásne spontánne kontakty, že ja ju mám strašne rád. A dneska budeme mať rybu. Hej. Potom on pozeral Mladý svet, tuším, mal časopis, on hovorí, God, hey, God, a teraz začal hovoriť o Gotovi. No a tak ďalej. A tam sa tak sa otvorila taká nádherná atmosféra, že hneď tá holička išla do šuflíka, vyťahla mu cukriky, a už tam ľudia sa rozprávali, ale bez tej spontánnosti, tej absolútne bezkontrolovanej, ale krásnej, pozitívnej, by táto atmosféra nemohla vzniknúť. Ja tak ako na vás pozerám a počúvam tu na pána Hrustiča, možno, že by ste sa niekto na niečo rád opýtali. Takže teraz je tá chvíľa a môžete, položte tú svoju otázku aj vy. Je tu niekto taký, kto sa chce opýtať? Spontánne. Nebojte sa spontánny. Ticho, nechajte ticho dozrievať. To pri výcviku to robím, lebo ako náhle je ticho, tak sa ľudia ponáhľajú, že povedz si niečo, ale ano. Tá atmosféra tichá je tvorivá. Takže nebojte sa ticho. Teraz, čo vznikne. Asi som to moc povedal. Nechcete sa opýtať. Vy ste hovorili o agresivite a mne napadlo, že ako to je s pasívnou agresivitou, lebo aj také niečo existuje, že musíte povedať, že agresivita je strašná a čo keď je vo vzťahu niekto, kto je pasívne agresívny. To je neprejavená a trestajúca, hej? To je potom pak je to niečo, čo hryzie poriadne dlhé dni. To je vlastne trestajúca agresivita, ktorá sa neprejavuje, nejak priamo, že kričíte, ako keď verbalizujete agresivitu, alebo toto, ale toto je tá, pýtate sa, čo s ňou? Áno. Asi je rovnako hrozná, ako tá... Áno, je strašná, fakt tá pasívna agresivita je strašná, lebo tá ide, tá sa zažiera do nás. No a tak, keby sme brali tie vzorce správania, ktoré sú pozitívne, tak tam stačí potom ako hovoriť
hovoriť sebaotvorenie, používať spätnú väzbu, veľmi nepríjemne sa cítim, že sme teraz, že si teraz ticho napríklad. Hej, veľmi sa zle cítim, že nič nerozprávaš, si ticho. Nemôžete povedať, že si nahnevaný alebo nahnevaný, lebo to sa potlačí, ale ticho je ticho, hej. Takže veľmi nepríjemne sa cítim, to je ako spätná väzba a plus veľmi rada by som bola, keby to ticho zaniklo, aby sme sa rozprávali. Čiže takto otvárame ten potlačaný kontakt. Napríklad to veľmi užitočné je sebaotvorenie a netreba hľadať nejaké metódy, spôsoby, treba byť iba úprimný a pravdivý. Ale mať odvahu byť otvorene povedať, ako to prežívame. A hneď otvárame trošku atmosféru tým pádom. Môžete byť zahľaknutá, že čo si vymýšľaš a tak ďalej, hej. Tak tedy netreba ísť do kontaktu a treba zopakovať, hej, veľmi mi to chýba, keď sa nerozprávame a veľmi nepríjemne sa cítim. Čiže nejdete do polemiky, keď on povie, čo si vymýšľaš, keď poviete, nevymýšľam si nič, tak sa bránite a vás prefacka. Čiže pri agresorovi nikdy nesmieme používať vysvetľovanie, to tiež v tej knižke je, vysvetľovať, alebo útok. Lebo obidve formy správania sú prejavom našej slabosti a sme zmetení zo stola. Čiže my len potom znovu zopakujeme, je to, na to nereagujeme, to sa v psychológii volá, že je to selektívna ignorácia, keď nás manipuluje, že čo si vymýšľaš, čo nie je pravda, to si nevymýšľate, že by on bol ticho, tak nevymýšľam si, je to tak a tak ďalej, to tak nie je, veď a už vás melie. Tak treba na to reagovať, veľmi mi to chýba, veľmi sa cítim zle. A koniec. A teraz už treba nechať na ňo tú slobodnú volu, nech on s tým pracuje. Pokiaľ by ste na ňo nejakým spôsobom išla kriticky, tak on nastaví štít a nepustí do vedomia tú informáciu, ale pokiaľ použijete sebaotvorenie, tak on nemôže, on tam nenaloží štít a tá informácia v ňom vybruje hodiny, aj dni, aj v robote o tom rozmýšľa. A nemusí on to povedať. No, takže s pasívnou agresivitou je, keby išla tá nepasívna, tak poviete, veľmi si ma zranil, čo si mi teraz povedal, hej? Najmä s tým nie. To je ďalšie seba vyjadrenie na základe toho, čo ste prežili. A zase nič, ďalej netreba pokračovať. Táto informácia bude vybrovať vo vedomí, no, toho druhého človeka. Máme o tom aj dosť veľkú časť v knihe. Ja bezmýkam, môžem. Ja som knihu čítala, ja som si vypýtala na Vianoce. Veľmi sa mi na nej páči, že je veľmi zrozumiteľná. Lebo ja som tam nakecal veľa vecí takých nezrozumiteľných, aby ste to museli upravovať. Lebo niekedy tie psychologické knihy alebo články nie sú také zrozumiteľné, táto kniha je naozaj veľmi dobre čitateľná. Tiež sa mi na nej veľmi páči, že mi dáva ako jasné najavo, že je to iba na mne, že ja musím pracovať ako keby na tých vzťahoch a podobne. Akurát, že miestami, keď hovoríme aj o tej empatii, mám pocit, že človek sa snaží byť aj empatický, ale niekedy mám pocit, že by som potrebovala kryštálovú guľu, aby som akože dokázala nejak sa vcítiť ako keby do aby ste mu porozumela? Ako? Aby som porozumela, hej. A je to spojené zároveň s tým, že neviem, či sa pýtam na knihu, alebo je to vlastne som práve na terapii, ale to som sa aj mala spýtať nejakú otázku. že čo s extrémnymi introvertmi? Že všetky tie postupy sa mi zdali, že jasné, presne, úplne s vami súhlasím, ale že keď je na druhej strane extrémny introvert, že tak je to niekedy, ako keď, no, čo takú otázku položila Monika. No, pamätajte sa na to, že čo s tými, čo sa nechcú, môžete do nich bušiť, koľko chcete a oni sú ticho, hej? Áno. No, tak to je veľmi také ťažké, ale netreba sa vzdávať. Treba zase treba tu seba otvorenie, veľmi nepríjemne sa cítim, keď si ticho. A práve tam aj píšem o tom, že on je ticho aj z úzkosti napríklad, alebo nie je naučený hovoriť o svojich citoch, o sebe, že je to navykové veľmi stvrdnuté, navykové správanie a my s tou trpezlivosťou a sebaotvorením a tým kľudom, ktorým sa k nemu obraciame, nie nespokojnosťou, lebo akonáhle začnete hovoriť, vyjadrovať svoju nespokojnosť, tak on to vníma ako kritiku a nie nastaví štít, obranný štít. Čiže tam v tom tone hlasu musí byť len informácia, že vlastne cítite sa nepríjemne, bola by ste rada,
keby aj niečo povedal a byť trpezlivá. Ako náhle v vašom tone sa ozve nespokojnosť, už tam je štít. Máte čo robiť v podstate, vy? S takým veľmi silným introvertom, ale ten silný, zase ľudia fungujú podľa, takmer podľa verejnej mienky, introvert, extravert a tak ďalej. To všetko sú nejaké také akože akademické nálepky, ktoré ani nemusia tak platiť, jak boli vyprodukované ešte Jungom, hej, že aj introvert môže krásne rozprávať o sebe. Že musí byť odvážnejší a byť spontánny. A introvert dokáže nádherné, keby chcel písať knižku, tak aké nádherné ruky introvert dokáže vyjadrovať. A to isté môže aj vo vzťahu. No. Takže máte čo robiť s introvertom. No, teraz extroverti. No. Podám vám mikrofon, lebo aby bolo lepšie počuť. Tak ja by som sa chcela spýtať v rámci tej autenticity. Prejavy pláču, že hoci kedy ma popadne pláč, a ako ja si nemám problém, že aj na verejnosti, alebo teda sa mi chce plakať, tak to nepotláčam, ale či to sa tiež tam do toho počíta a v akej miere je to také, že ešte nejako udržateľné, alebo že už je to príliš také rumázganie, hej? Ja si myslím, že s plačom by sme mali narábať opatrnejšie trošku. Že nepríliš sa oddávať plaču, lebo to môže znepokojovať, ale tiež by sme ho mali aj trošku tak, ako nemali by sme potlačať plač, ale ja by som odporúčal tú mieru nejakú, lebo pokiaľ je nekontrolované, tak môže spôsobovať úzkosť a tam sa potom robí obrana. A sú dva druhy pláču, a to si nemyslím, že by to bol váš problém, že je agresívny plač, keď vyderáte plačom, a je plač, ktorý vyjadruje bolesť. Hej, to sú dva druhy plaču. Keď plačom ste len vyderáte tým plačom z agresivity, tak vlastne draždíte toho človeka, hej? Pretože on tom plači vidí vyderanie. Ale keď vyjadrujete bolesť plačom, tak to potom by malo dojímať, ale tiež treba opatrne s plačom narábať. Nepríliš dávať voľnosť. Moja mama, keď ešte žila s otcom v úplne toxickom vzťahu, v ktorom sme trpeli aj my ako deti, tak ona neustále plakala. My sme boli že bola rodinná oslava, normálne sme jedli niečo a máme zrazu začali tiec slzy a to boli roky. My sme si už na to zvykli, všetci, nikdy sa nikto nepýtal, občas jej niekto povedal, že už nesmokli. Ale to boli roky, keď ona v úplne zvláštnych situáciách, bez nejakej zjavnej príčiny, proste plakala. Vždy, keď sme odchádzali, že sme šli odchádzali sme do školy, ale o týždeň sa vrátime, alebo jedna z nás sestier odchádzala, tak to bolo vždy proste pláč pri autobuse. A potom, keď mala mama 60, ona odišla z toho vzťahu a odtedy neplače. To sme si tak so sestrami teraz povedali, že mama žije sama teraz, zmenil sa jej hlas v telefóne, má úplne iný hlas, ako mala predtým a prestala plakať. Sme si to so sestrami hovorili, že všimol si, že odchádzam na 3 týždne preč a mama stojí pri bráničke a neplače. A vtedy sme si uvedomili, že to vôbec nemalo nič spoločné asi s nami, s našimi odchodmi a s nejakým strachom alebo s čím, ale keby sama sa z toho dostala tým, že si upratala ten život, tým ako nechcem nič naznačiť, prišlo mi to taká paralela, že nás to znepokojovalo, lebo my sme tiež mali, presne ako pán Hrustič povedal, že my sme si to nevedeli vysvetliť, že prečo v tejto situácii, že čo sa v nej deje, my sme mali o ňu strach, lebo sme nevedeli, že či tam nie je niečo vážne, o čom my nevieme, lebo nikdy to nevysvetľovala a bolo to veľmi, veľmi znepokojujúce. A teraz to už nezažívané. A je to vlastne, veľmi sa nám tak uľavilo, lebo vieme, že ak tam bolo niečo zlé, tak to pominulo.
dúfam, že som teraz nezabezla do niečoho, len som sa chcela podeliť o to, že sme to ako deti, to znepokojenie sme zažívali z toho. Ja som mal podobnú situáciu ako Monika, že keď mama plakala, ja som mal dajme 5 rokov, alebo 6, alebo 8, že akú strašnú bolesť som ja prežíval počas jej pláču. Ja to viem, ja viem akú. No, ja si to pamätám z detstva, to bolo strašné. Hrozná bolesť. A to znamená, že keď to už vyhodnocujem ako dospelý, ako psycholog, tak deti možno 10-násobne prežívajú viac bolesti, ako tá mama, keď pláče napríklad. Lebo oni, jak hovorí Monika, je dezorientovaný, nevie, čo tam je, to niečo môže byť strašného. Čiže jej intenzita prežívania bolesti môže byť oveľa menšia ako deti, ktoré sú prítomné pri plakaní mami. Čiže ja si myslím, že by sa mami mali vyhýbať plakať priamo pred deti. Iba vynimočne, lebo deti to prežívajú strašne ťažko. No. Ale zase na druhej strane by sme pred deťmi asi nemali zakrývať tie pocity, ktoré máme. Že zase tváriť sa pred deťmi, že sme za každých okolností v pohode, nám sa nikdy nič zle nedieje, tak to tiež si myslím, že tie deti môžu nadobudnúť taký mylný dojem, že v rodine nie sú žiadne problémy alebo v partnerstve, že všetko klape, aj keď oni to tak či tak cítia, že keď niečo neklape, tak to cítia. Netreba prehaňať spoločnosť pre deti, tak by som to upresnil. Keď si hovorila o tom, že ako tie ako teda tá mama plakala, aj keď boli oslavy, my sme mali takých susedov a oni každú sobotu mali žúr. Proste prišli príbuzní a stretla sa rodina a mulatovalo sa, jedlo sa. A mal to vždy taký priebeh, že jej, čo ste priniesli a my sme to tam odvedla zo zahrady, teda my sme, no ja som to tam počúvala, a že tuto položte to, jej, jaký koláče, potom sa niečo už si pripíjali, štrngali, potom sa vyspevovalo a proste neviem čo. A záver bol, že tá suseda dostala hysák a plakala. A ona plakala tak, že proste padali stromy, valej modré. A to bolo každú sobotu. A potom končilo to tým, že tak už idete domov, že kde mám kľúče a že zober to, kde mám tú misku a už zase odchádzam. A to bol každú sobotu bol ten istý scénar. Stále sú spolu iná. Ja by som sa len opýtala, že vieme nejako deťom, našim deťom pomôcť v tom, že ja som si napríklad vedomá, čo som svojim deťom nepekné odovzdala svojim správaním pri výchove, alebo tak. Vieme im nejakým spôsobom pomôcť mi, alebo nejakým spôsobom ukázať cestu, alebo niečo, ako aby to nevnímali tak zle, ako to proste navnímali. Existuje knižka Toxický rodiča, to napísala jedna americká psychoterapeutka. Ona je preložená do také istý názov má v polštine, ale v češtine už je iné, že když nám rodiča kazí život, alebo tak nejak. A ona v úvode píše, že je psychoterapeutka, ktorá pracuje s toxickými rodičmi a s rodinnými vzťahmi. A že ona má dve deti a tiež sa k nimi nezachovala ako rodič veľmi dobre. Čiže nie je tá majster sveta v tom, že ona je dobrý rodič a ostatní sú toxickí rodičia, ona je tá, ktorá ich bude poukazovať. Čiže v prvom rade by sme mali akceptovať aj svoje zlyhanie. Lebo ako náhle akceptujeme svoje zlyhanie, ktoré sme ako sa dopustili pri rodičoch, pri deťoch, tak prežívame rovnováhu. Keď si vyčítame to a trápime sa kvôli tomu, tak si vytvárame napätie a dopúšťame a zbytočne sa deštruujeme a tým vlastne aj tú atmosféru nevytvárame dobre. Čiže v prvom rade by sme mali akceptovať svoje rodičovské chyby. To je na prvom mieste. Hej? Akceptovať svoje rodičovské. Neexistujú rodičia, ktorí by pri deťoch nezlyhali. Čiže nie sme nejakí rodičia, nie sú, že tento je výnimka. Sú toxickí, to je už veľmi... To mám poradenstvo aj túto skúsenosť, že sú fakt strašní niektorí a to je málo. A ako im máme pomôcť, tak to vám neviem, to musí byť veľmi konkrétne. Neviem vám povedať, že ako máme ich harmonizovať. No, napríklad som bola mama, ktorá bola nešťastná v manželstve a plakala som neurotická, hysterická, hej? Proste v prvom rade už teraz máte si to akceptovať a byť kľudná a už je to OK pre deti. Ako náhle vy budete silná,
vy budete mať, budú cítiť oporu o vašej sile a o vašej vyrovnanosti, všetko je zaženené. To bolo ako rozrešenie. To je pravda, potrebujú mať oporu v tej sile svojho rodiča. No. Ale vy vlastne v knihe tiež máte jednu vec, ktorá sa týka toho seba obviňovania a tej viny, ktorá mňa úplne prekvapila, že som sa vtedy pýtala, že to vážne. Pamätáte si o tej vine? Že predsa my nemôžeme seba obviňovať za zlé rozhodnutie, alebo v tej chvíli každé rozhodnutie, ktoré urobíme, sme urobili na základe nejakých vedomostí, ktoré máme o tej situácii. A keby sme predsa mali inú vedomosť, alebo vedeli by sme predvídať, alebo mali by sme kryštálovú gulu, tak urobíme predsa iné rozhodnutie a preto nie je dôvod na vracanie sa do minulosti a seba obviňovanie, že prečo som konala tak a tak. No to je taká aj samostatná kapitola, som sa teraz rozpamätal na to, že čo je masívne rozšírené, obviňovať sa za svoje chyby. To je masívne rozšírené v populácii, hej? A to sme naučení. A to nie je objektívne. Pretože my za svoje chyby nemôžeme. A keď klientom zdôrazňujem, keď robím výcviky a preberáme túto tematiku, že za svoje chyby nemôžete, tak ani jeden z nich nesúhlasí, že to nie je pravda, veď môžem za svoje chyby, ale to máme naučené. Vždy sme boli obviňovaní, keď sme urobili nejaký prešľap. Nikto nám nepovedal, že sme boli vtedy indisponovaní a preto sme urobili nejakú chybu. Nikto nepovedal. Vždy to bolo obvinenie, že ako sa to správaš, by to si nemal povedať, nemal si to urobiť. Ale my keby sme boli dokonalí, tak neurobíme nejakú chybu. Ale my nikdy chybu neurobíme úmyselne, vždy je to neúmyselný prešľap, nikdy za to nemôžeme, pretože sme tedy aktuálne indisponovaní, čokoľvek je tam takého, čo nemáme v tom prehľad, urobíme chybu a my si to potom vyčítame aj týždne napríklad. Ale keby sme pochopili pravdu, že my za svoje chyby nemôžeme, a táto pravda má absolútnu logiku, tak nikdy sa nebudeme obviňovať, budeme namiesto toho napäťa, ktoré máme vo vnútri, tam bude mier, ale musí to byť paralelné s tým, že nemôžeme súhlasiť so svojou chybou, musíme niesť následky. Čiže my tú akceptáciu svojej chyby nemôžeme robiť tým, tak ja urobím chybu a potom si to budem akceptovať, tak ja mám slobodu v tomto, to neplatí. Vždy musíme niesť zodpovednosť za svoju chybu a vždy si musíme uvedomovať, že nebolo dobre, že som urobil chybu. To je jasné a to nás drží také rovnováhe, ale tam musí byť to, že ja za to, že som urobil chybu, nemôžem. Ale to je pravda, nemôžem. A keď tieto dve veci sú vedľa seba, že nemal som urobiť chybu, to je len ako konštatovanie, nesúhlas, a to, že ja za tú chybu, že som to urobil, nemôžem, tak to je potom vnútorná rovnováha. Vy ste neverili, že namiesto toho zožierania sa, aký nádherný mier sa rozhostí vo vnútri, keď si budeme svoju chybu akceptovať. Pretože, keď to poviem už teraz tak trošku viac, vážnejšie, dotýkame sa skutočnej lásky. Skutočnej lásky. Pretože skutočná láska je vlastne správanie, ktoré má absolútnu toleranciu. Iba toto je láska. Láska nikdy neobvinuje, nikdy nekritizuje, nikdy nikoho nenaháňa, rozumie, iba odpúšťa. A my, keď sa dotkneme v sebe tejto skutočnej lásky, takže ten mier, ktorý sa v nás rozhostí, to je vlastne nič iné ako láska k sebe. A to nie je narcistická láska, to je skutočná, rozumiete? Narcistická je niečo iného. A my sa bojíme spokojnosti so sebou, keď urobíme chybu, alebo lásky k sebe sa bojíme, lebo sme z toho obviňovaní, že veď to je samolúbosť, ale to nie je samolúbosť. Láska je samostatná ako oblasť správania. Podľa mňa je základ mať rád najprv sám seba, no, a potom keď sme tolerantní k svojim chybám, tak sa zaušebesňuje na tolerantnosť chybám iným. Keď sme kriticky voči sebe a neodpustíme si to a sme nahnevaní na seba, že robíme chyby, tak isto sa správame aj chybám ostatným. Ako ste hovorili o tej dôležitosti počúvania tej komunikácii, tak nie je možno v niečom rovnako dôležité aj si nastaviť tie hranice v tom počúvaní, aby
možno sa potom v tom partnerskom vzťahu, že z toho nestala nejaká terapia, alebo že počuť toho človeka, do akej míry už... Tak jasne, že manželstvo nie je, že jeden je terapeut a druhý je ten, ktorý vlastne sa môže do nekonečna sťažovať, ale je vypočutý a ošetrený. Hej, čiže mali by sme sa postarať o seba, že tá hranica tam musí byť. Že vlastne je to fakt veľmi také umenie povedať, kedy už je koniec s tým sťažovaním sa a počúvaním do nekonečna. Čiže môžete mať odvahu povedať, OK, už ma tým nezaťažujú, už sa cítim zle. To je seba otvorenie potom, keď to už prežívate ako záťaž. Čiže netreba sa báť chrániť samu seba, aby ste sa nestala terapeutkou namiesto manžela. Musíte si to ošetrovať. A treba aj povedať, že už ma to zaťažuje, stále sa sťažuje, že ja ťa počúvam úplne do detailov, rozumiem ti a ty stále a stále, ja už som tým preťažený. Hej, nič sa nestane, rozumiete, že vy musíte si nastaviť svoj životný priestor, keď vás to zaťažuje. Lebo môže sa naučiť byť vypočúvaný a potom sa z toho stane návyk a vy potom máte úst, dosť energie strácate potom. No? Ale to nefunguje len v manželstve, tak je to asi všade, vo všetkých vzťahoch. A je taký film o takej poslušnej, jak sa volá Katka tá poslušná? O takej poslušnej, čo vlastne nevedela neposlúchať. A to poslušné dievča, teraz možno niektorí, ktorí ma nepoznajú, pobavím, ja mám taký pocit, že ja som celý život, ja som v roli toho poslušného dievčaťa, že to vlastne možno málo kto vie, ale mne každý, kto niečo povie, prikáže, tak ja vlastne 10 naraz mám z toho problém proste sa vyhovieť a na konci je taká scéna, že sa ona tam priviaže o nejaký strom, lebo teda akože nechce teda poslúchať. A vlastne som zistila, že už budem mať 60 rokov a sa s tým ani nič už nedávam. Poslúchať do smrti. Ja z hrobu vstanem, povedia Verona, ideš, že ho vydanem. To nie je pravda. Sa páči. Nikdy nie je neskoro... Začať neposlúchať. Že starať sa o seba a nebyť vyťažovaná poslúchaním. Nikdy nie je neskoro. Takže, a to je tiež ale z detstva niekde prinesené, taká... Určite. Taký strach proste. Lebo keby som to urobil takú psychologickú analýzu, tak tým, že poslúchate, neodmietate, tak máte strach, aby niekto sa na vás hneval. Čiže tá rezistencia na hnev nás robí poslušným. Čiže my v prvom rade na tej psychologickej úrovni a na úrovni vedomia sa musíme naučiť byť rezistentní na to, že iní budú nespokojní, keď my ich neposlúchneme. A deti, keď sa na deti robí veľmi silný tlak, tak poslúchajú, lebo deti majú strach byť rezistentní na hnev rodičov. Môžu ich rodičia nevedia, čo s nimi urobia, môžu ich vyhodiť na ulicu, teda tom nejakom ich dedukcii, ale my sme dospelí, tak my sa v prvom rade musíme učiť byť rezistentný na hnev toho druhého človeka, keď sa postaráme o seba. A to je váš tréning. Rezistentná. Podľa mňa to má veľa ľudí. Poslušnosť sa berie za najvyššiu cnosť u detí. No ale to je manipulácia. To preto ja mám toho dalmatínca neposlušného tak rada, lebo vždy, každý pes, to je sprostý pes, on neposlúcha, ja si vždy hovorím, že to je dobré, že neposlúcha, on je múdry. Tak ste projektívne preniesla to. Áno, preniesla som to na psa. Čo vy máte robiť vlastne, no? Áno. On je váš vzorom. Ale to je naozaj akože ďas. Ale chce sa ešte niekto niečo opýtať? Dámy a páni. Vyčerpali sme to. Ďakujem vám za návštevu, za besedu, za príjemné stretnutie. Monika Kompaníková. Áno, určite sa to bude podpisovať. Ja vám ďakujem za príjemné stretnutie. Ďakujem, že ste Peace.
Mohla by som vás poprosiť? Jasne, v pohode.